Ľudia, sme v Poľsku na takomto veľkom kolesu šťastia, koleso točiace a dúfam, že budeme vidieť pekné Tatry. Máme pána Einsteina, tu sú takéto dve kolieska a teraz, ideme hore. Keby teraz im padne telefón. Čo ti? Na takéto veci ja bežne myslím. Keď by ti padol telefón, tak tvoj telefón je kukt. Dobre, tu máme pekné Tatry. Wow.